ľudia, vítam vás u prvého a nového videa s Romanom. No to je náš kanál Čaute. Leo a Roman. Čaute, toto je náš kanál a Leo, nedajte like len mne. No poď. Dáme dvojky. Toto je... Jo? Poď sem, do dvojky. Vidím. Leo, poď von. Prá, prá. Ne, Zlievol som. Roman! Čo? Roman sa odpalil, ľudia. No nič. No, A ty si bol v tom? nie. Bože, hovoríš. Ale nie. Tvoj hra, tvoj brata, aby nešiel sa mi hrať. Nepojde. Ľudia, dávajte. Alebo dobre, povedz mu, aby išiel sa sami hrať, ale kebyže zomre, tak nejdem pre neho. Dobre. Ale Rozprávaj sa s ľuďmi. Ja som tam hneď. Dobre, buď ticho. Čaute ľudia, dneska budeme mať nové video. Nedajte aj odber, môžete všetko dať, ale Leovi nie, lebo to nezaslúži. To čo robí. On si to nezaslúži, lebo je Dobre, toto som tu. škrdý chlapček. Som tu. Je škrdý chlapček, vieš? No ideme do trojky. Trojka, poďte sem trojka. Poďte. Let's go. Let's go. Let's go, ale Alex, keď zomreš, tak to nie je moja chyba. To bude Leova chyba. Ale nejdeme pre neho, to bude zomre. Tak tomu ver. Tak buď ticho s tým tomu ver. Tak tomu ver. No poďme hrať. Áno, ešte nebol prešlotý. Ľudia, ale fakt prosím, dávajte like a odber. Áno, dajte like, odber a napíšte do komentáru, že like a odber pre Romana len. Áno. No, pravda. Ale ja teraz nastrelím, ďakujem. Počkajte ľudia. Keď sa tvore. Však, ale Viete, tu je čo seno. ideme? A môžeme... Roman, taká istá stratégia, ako minule bola. Ja urobíš tu kruh z stromov. Nie. Teraz pozbierame len drevo. Len drevo! No. A potom, ale keď nájdete uhlie, tak to dajte vedľa. Alebo také veci. Nie, to je... Toto je. Bruch, nie. Nie, nerob. Bro. No, najprv mi napíš, že traduješ, lebo Hlavne, sa on ma vždy preruší, keď prejdem v Grow Garden. A viete prečo? Lebo ja čítam myšlienky. A každý deň mi číta moje myšlienky a skoro každý deň mi začne môže ale to bol môj Tu máš Oskar. toto. Ale napojil som. Už dve noci a chodilo. To majú viac. Dobre. Daj to na oheň. Na oheň 3 a od oheň 3 už ideme len drevo. Daj to tam, no. Od Alex. ohňu 4 ideme veci. No povedz Alexovi, aby išiel toto pre jedno. Dobre, koľko je na ohni? Dosť. No dobre, drevo, Áno. zbierajte. Dobre, Dobre, to je tiež dobre. Čo? No uhlie je tiež dobré. To zbiera, bro.
Alebo viete čo, kopiem ešte jeden strom a idem toto. Kúkať čestky a idem prezrieť celú mapu kvôli uhlia. No, počuť. Ja si to pôjdi. Pôjdi si. Ja to budem zamrzať, sorry. Pôjde. Bo záš ti robil nahranie blok s priateľkou. Ja som počula z teba. Čo je? Je to pravda? No, nie je to pravda, môžem si povedať. Nie. No, prečo tak kúkujte. Kúš. Súdem. To som vrti. Ja nie. To som vrti. Tak. Nevadí, ja ťa zachránim. Tu mám dve uchly, nezober mi ich. To je Dobre. bok, to je normálny pokladateľ. To ja. Kebyže niekto nájde toto, Dobre. ale povedz tvojmu bratovi, aby nekrastol nič. Brachu, nekraftni nič. No čo je ti dve pre mňa? Ja idem sám. Som vedľa ti palec. No, ale ešte tu vieš. Preč. Brachu, zober ťa. Pokud si daj. Nice. Myslím, že zasekala táto hra. Myslím, že zasekala táto hra. Takže. A, gudec. Tak, gini. Zbere strandu. Ale... Nejaké dostanem strongec. Tak si dajte vyššie. Hudbu. Lepo. Jedlo. Čo? Jedlo. No, nechal vybiť, sa to, ale nejde. No vidíš, a keď to takto nebude poslúchať, čo robí? Alexko, poslúchaj. Musím to takto žrať, akože fakt. Sorry. Čo musíš urobiť? Jesť tak, ako nechcem. No, Lebo niekto nám tu nezískava jedlo. a to kto je? Brat. Práve. Dobre, vy skúmajte celú mapu. A ty čo budeš robiť? A ja budem skúmať. To som vedel. A ja. Musíš chvíľku čakať. Musíš chvíľku čakať. Tam, ale pozor na kultistu. Lebo tam je červený. Čo som mal? A odmúkol, vedia. No nie. Keď je noc, pôjdem ku tebe cez deň. Zoberte skrep, zober skrep, to náš. Roman, nechod do ľadového! Teraz ja idem, nie ty. Ale bro! Zober pištol. Skapeš! Čo? Skapeš. Hneď v prvej sekunde. Nie som taký ako ty. Ten Petr ide odíde. No nič. Nie som taký ako ty. Za 5 sekúnd spadnú z ľadovej. Pištol si zober. Chod na svoje miesto, lebo to nedá. Chod na svoje miesto, lebo to nedá.
Našla som niečo, čo bude sa tešiť. Oh shit. Tomu sa ty budeš tešiť, ty. Zabij ho. Jak vieš? Čo? Je to čo dosávajú. Idem naspäť. Vypadal si z mapy. Pozri. S jeho vecmi som ho oživil, neboj sa. Aha. Tomu sa netešíš. GG. Hej Leo, ja som tiež to našiel. Doneste pár dreva. Ale ja neviem, kde som bol. Len trošku dreva. Poďte mi pomôcť. Neviem, kde som bol. Bro, akože... Really? Čo keď dáme túto noc len tak zo srandy? Že 20 000, ne. Zo srandy hovorím. Lebo viem, že pri Romanovi sa to nebude tak. Teda čo? A dám taký hitshot, že mu to odrazí hlavu od steny. No. Brat zase slomil. Koleso sa hodí. Mám kultistov. Dom. Či čo to je hrad. Roman. Čo je? Mám ten diamantový dom. Takže tam pritom je decko. To je dobré. Nemusí byť. Nechcel. Bro, ja toľko uhlia donesem, že odpadnite. Akú tomu... Tak som odpadol. Vidíš, prečo? Leonid, by som dal. No nič, ja už idem domov. Je tu obchod. Čaute, už som tu. Čo hlavný? Ja bro! Level 5! Nevadí, Román. Ja ťa oživím. Má decko. No, musím zobrať. Tak ho zober. Dones ho u mňa, rýchlo. A mňa nechceš zobrať inak. Ale je do frasa. Po mne ide dielen. Odiď od neho. Všetko, čo som mal, on to zobral a mňa nie. No, ja líbnem, čaute. Po mne jeleň. Ja som nebol. Nie, ja ťa mám! Maj tak nebol. Čau, Román. On nebol.
Używam. Však si tu! Nie gram, to mój praca. Dajcie si na mnie tylko rewolwer, a muszę pożadać 100%. Dobre? Dobry? Dobre. Za to. Ja som na výprave. Leo, ty si tam, Dobre, kde som nevadí. bol ja? Ty si úplne Nevadí. Bro, pomoc. Leo, nesem ti náboje. Dobre. Bro, Mam bandaż. čo? To potrzebuję. A použij. Jak bandaża do czego? Použij ho, keď treba. Czekaj, no. To sobie położymy, bo na szkołę nie wychodzić. To jest dalszy. No. Kto chce było ciest? Aký? Gold. Ja si prídem sem pre... Počkaj, tam je taká červená čestka? Nie. Ja aj tak nikto. Ale áno, chcem. Chcem. Zostawi. Potom si ju zoberiem. Leo, stretneme sa. S tebou nikdy. A strelím. Pum. Raz, dva, tri. Papa. Vôbec som ho nezabil. Ty tu masz czerwoną ciastkę. Nie. Náš už zapýtal. Jaki gold ciest było? Nice. To je dobré. Giant sack mam. Čo? Co potrzebujesz? No. Nie, spoko. Ty domov. Idu po cesty. Šulty. Ja mám 5 bandážov. Jeden jediný použijem na Romana. Ja nie powiem domu. Wy to dáte? Pokúsim sa dať sám. No, dobra. Ale bude to ľahké. Muszę, bo ja... Reload, skip. Ale keď pôjdem na nejaké veľké miesto, kde sa oni nedostanú, len ja, tak to dám. Neskúšam skakať. A na mňa idú dvaja. Mamy doma jedno. Nie. Bohužiaľ. Ale przecież nie... Ale... Говорю, że sobie ślicznie jedno. Bo... Mamy albo nie? Áno. Áno, mrkva. Dobre. Mrkvu. Gdzie? Tu je. Tu je.
Okay. No, poczekaj, co mówię. Dobre, No, máte peniaze, keď máte, tak obrany. Ticho už buď. Dobre, ja už idem za ním. ešte nie. Ja idem prehľadať nejaké miesta, kde som A ešte potom nebol. aj to ide. Ne. Takéto veci. Nemám. The Pet Trader. Niekto má ešte... Niekto má ešte okrem mňa žencek. Čo má? Niekto má ešte okrem mňa žencek. Nie. Really? Really. Jo, ja mám robiť obranu už. Počkaj, viete čo urobím? Strašne, ukáž čo, polož to. Kde to je? Daj drop, yes. Strong. Mám strongest. Už som to vedel, že dostajem. Neviem ako, ale ja som to vedel. Chlapci, idem plniť veľké drevo a by sme mali potom. Potom, nie teraz. Potrebovať. Lebo Alexko nejde to. No ja musím ísť. Bra. Však to je pravda, nie? Pravda. Roman, poď sem. Domov. Jeden strom nám robí problém. Nie, za chvíľku. Lebo ešte niečo musím urobiť, lebo... Okay. Potrebujem len dvakrát teraz. Lebo o 7 už idem. Dobre. Počkaj. Kam? Koľko je teraz? Tak musím skončiť potom o 7, lebo toto. Dobre. Ale keď dám 100 dní, tak to traja, tak... Tešiť, jo. A kto robí obranu? Ja. Počkajte ľudia. Ty obranu? 87 dní. Romanesko nám zomrel. No. Buď ticho! Kvôli jemu! Ne. Kúkajte. Máme oil drill, čo je dobré. No, máme 87 dní, 2 deti, 3 postele, oil drill, takýto vankušik, neviem čo, alebo čo to je. Ja som krivý. Chlapci a dievčatá, vtedy budeme točiť len, keď budeme mať 100 dní, dobre? Oh, shit, máme málo batérií, takže nevadí. Koľko mám na ohni? A neviem, málo. Áno. No dobre. No hneď sa
budeme mať aspoň pár záhradok. Tak zatiaľ choďte si rýchlo pre niečo. V oil drillu už máme tretí oil, lebo ja som tam už dal nechtiac. A ideme pre drevo, takže poďte si pustiť sa len na chvíľku so mňou kúknúť, vôbec som nic ste nevideli, prosím. Neoživíš ma ty. A dráť, bro, keby som mal aspoň niečo. Trošku dreva. Choď hľadať. Ale so mnou, Leo, aby si ma vedel oživiť. Zoberiem ho. Alebo nepočujem, choď tam niekde preč. A keď budeš mi bandáž, tak poď naspäť a oživ ma, dobre? Áno. Dobre. Alebo neviem, či mám brať to drevo, asi nie teraz. Teraz idem hľadať tú bandáž. Bro, ty vieš veľmi po slovensky. Aha. Tam som bol ľudia, keby dačo. Takže nevadí. Bro. Zase Máš? sa vraciam na staré miesto, ľudia. Teba staré miesto. Máme 87 dní. Aby sa dal. Máme 93. Ja mám 140 coinov. Leo, pozri, koľko máme dní. To je málo, ľudia, akože fakt, pre neho je to veľa. To je jeho nový rekord, viete. Tak je z toho taký, že wow, ej yo, bro, hell yeah, no way. A vôbec ma tu Buď nechce ticho. Teda čo? Jaj, prepáčte, ja som zabudol, že točím. Viete. Gangster food. Leo, už prestan točiť. Fakt. No dobre. Nie, baterka. Ešte aj... Leo, Ideš, počkaj. Čo? točíš? Áno, ja som... Bro, nie. Ľudia. Nie. Vieš, kto išiel po mne? Sova, To. vlk. Nie, Leo, nie. No nič, ľudia, tak toto bude všetko pre dnešné video. Snad ste sa mali. Poď, Leo, ešte raz. Čau. Alebo už idem do Garden.